Dobrý deň, dovoľte, aby som vás privítal na video prezentácii trojizbového bytu, ktorý sa nachádza vo vyhľadávanej lokalite neďaleko centra. Je to konkrétne Piesková ulica a keď môžem vyzdvihnúť ten najväčší benefit tohto bytu, okrem toho, že je krásny, rozľahlý, je neďaleko centra, z jednej strany, z druhej strany máte blízko rieku, môžete teda sa nejako športovo, prechádzkovo, turisticky vyžiť. Samozrejme všetká tá dostupná infraštruktúra, nákupné strediska, lekári, čo teda centrum krajského mesta Nitra ponúka, a to ostatné, to si už ukážeme v konkrétnej video obhliadke tohto veľmi zaujímavého trojizbového bytu v Nitre. Poďme na to. Takže dovoľte ešte raz, aby som vás privítal na video prezentácii tohto veľmi zaujímavého trojizbového bytu, ktorý sa nachádza v krajskom meste Nitra, neďaleko centra. Takže poďme na to. Stojím za vchodovými dverami do bytu, ktoré sú mimochodom bezpečnostné, teda po rekonštrukcii, a z tej chodby po mojej ľavej strane vchádzam takto do kuchyni, ktorá je takýchto pekných veľkých rozmerov, samozrejme komplet vybavená, zariadená. Máme tu aj takýto malý balkón. Balkóny sú dva, toto je jeden z nich. Takže pre vašu predstavu je tu aj takáto veľká úložná vstavaná skriňa, v ktorej je zabudovaná aj chladnička, tak ako ju vidíte. A ešte raz si prejdeme tú kuchynskú linku. Ako je tá mikrovlnná rúra, tam je potom zabudovaný plynový kotol, pretože byt má vlastný ohrev kúrenia, teda radiátorov, aj teplej užitkovej vody. Mikrovlnná rúra, varná doska, rúra na pečenie, umývačka riadu a zabudovaná chladnička, tak ako sme si ukazovali. Takže ideme dispozične ďalej. Prechádzame z kuchyni do obývačky, kde teda máte vzadu možnosť vidieť, že tu už je taký veľký balkón. A tá obývačka je tiež takýchto pekných nadštandardných veľkých rozmerov. To si to môžeme ukázať z tejto strany, samozrejme. A sú tu takéto pekné zasúvacie dvere, ktoré v podstate v prípade potreby môžete mať otvorené alebo zatvorené. Samozrejme dvere sú drevené z masívu a veľmi pekne zapadajú do toho interiéru toho bytu. Byt je po rekonštrukcii. Rekonštrukcia bola robená v roku 1992. Ideme dispozične ďalej. Z chodby po mojej ľavej ruke prechádzame do kúpeľne číslo 1 a máme tu sprchový kút, toaletu, umývadlo a samozrejme aj miesto na práčku. Hore máme aj taký svetlík, takže svetla tu bude aj cez deň dosť. Pokračujeme dispozične ďalej. A po mojej ľavej ruke je izba číslo 2. V tomto prípade spálňa, ale samozrejme, kto by chcel dispozične to prehodiť, môže to mať aj ako nejakú detskú izbu. Je tiež takýchto pekných veľkých rozmerov, tiež komplet zrekonštruovaná. Inak celý byt je samozrejme celý zrekonštruovaný. Takže pre vašu predstavu ešte z tejto strany, aby ste videli. V izbách sú zrekonštruované dubové parkety masívne. Pokračujeme dispozične ďalej a ideme do izby číslo 3, ktorá je väčších rozmerov ako izba číslo 2. Pekná svetlá. Takže takto pre vašu predstavu, aby ste celú tú izbu videli. No a tam vzadu máte možnosť vidieť, sú dvere
A medzi izbou číslo 2 a izbou číslo 3 máme kúpeľňu. A mimochodom z tejto izby sú aj teda tie extra dvere. A takto sa nachádzame teda v tej kúpeľni číslo 2. A máme tu vaňu, umývadlo, dve umývadlá, samozrejme toaletu a v prípade potreby aj miesto na pračku. Takže kúpeľňa číslo 2. A takto si ešte ukážeme aj tú chodbu z tej opačnej strany, aby ste to videli. A môžeme si to teda celé zrekapitulovať. Trojizbový byt vo vyhľadávanej časti Nitra, neďaleko centra. Byt má 2 balkóny, 2 kúpeľne, má uzamykateľnú samozrejme garáž s dverami na diaľkové ovládanie, vlastné parkovacie miesto a peknú záhradku. Takže ďakujem pekne a dúfam, že sa čo najskôr uvidíme na video obhliadke tohto veľmi zaujímavého bytu v krajskom meste Nitra. Moje číslo už poznáte, 0917 951 447. Ďakujem.